Čaute. Dneska budeme s vami spolu preberať recept, ktorý ja ochutnám. Sice už je hotový, to sa volá, že vareníky. Zoomujte. No, vyzerá to dobré. Je to sytené, chutné, vynikajúce. Úplne mega. No, čo nám treba? Vareníky, kyslú smotanu, lebo tá zlepšuje chuť. A keď niečo zlepší chuť, tak nám to viac chutí. Keď nám to chutí, tak to jeme. Keď nechutí, tak to nejeme. Ale aj tak mi prajte dobrú chuť, lebo som strašne hladný. Chuť je neskutočná. Je to mega. Dá sa z toho najesť ešte raz. Chcem to jesť a keď chcete nejaký recept odo mňa, stačí iba zavolať Arturovi. Netreba zvolať, netreba. Nemôžem, čaute.